Takže čaute ľudia, vítam vás na mojom kanále a dneska tu máme porovnávanie týchto dvoch petard. Je to Powerful Bock a Shark 2G. Obidve sú 2-gramové petardy a poďme na to. Ako prvé tu máme Powerful Bulldog. Musím uznať, ten Powerful Bulldog bola to riadna šupa, ale teraz tu máme Shark 2G. Poďme rovno na to. No za mňa takto akože v sile, že len tak voľne položené. Toto Shark 2G je určite silnejšie. Ako druhý test si dáme Powerful Bulldog takto v zemi zatlačený. Poďme na to. OK, čiže sa poďme pozrieť na ten kráter. No ako môžete vidieť, tak kráter hlboký je, no takto ako ten zapávač, čiže to môže byť nejakých 5-10 cm. Poďme na ten Shark 2G. Ako druhé tu máme hneď vedľa toho Shark 2G. Poďme na to. No toto bolo tiež určite silnejšie. A ako môžete vidieť, tak ten kráter je tiež raz taký veľký. Ľudia, rozhodol som sa, že aby toto video nebolo len také krátke, tak ešte tu mám taký menší výber petard. Môžeme si ich otestovať tiež. Určite skvelá rana, no to, že to máme po pol gramu, tak určite super. Porovnáme si to ešte teda s týmto čiernym Viperom. Tak no a podľa mňa, za mňa, čisto len z môjho názoru, bol ten biely silnejší. Teraz tu máme JC05, 0,45 gramu. No a neviem, či toto nebolo ešte silnejšie ako tie Viperky. Teraz tu máme Doom Boom Big F2 Silver, 0,35 g zlože, efektový knôt. Vidíme. No, toto malo taký pekný záblesk, ale rana nič moc by som povedal. Teraz tu máme Doom Boom Green, sa mi zdá, alebo také voľa, čo to je. No toto asi bolo ešte silnejšie ako ten Doom Boom Big F2 Silver. Ľudia, toto už je koniec tohto videa, takže si to zhrnieme. Ten Shark 2G je za mňa určite silnejší, čo už sa týka akože síly celkovo podľa toho kráteru, tak Shark 2G za mňa určite vyhráva. Obidve sú určite skvelé petardy na túto dobu, ale ja už som osobne skôr za ten Shark 2G je silnejší. Takže ďakujem, že ste sledovali toto video, lajkujte, odoberajte, komentujte a čaute.